No to už iba nemá. Aha. Vy. Aha. Vy. Aha. Vy. Vy. Už ide umierať. Do hrobu. Do hrobu. Jebem Boha! Ani špiny vyjebané, skôr! Aj! Sem poďte! Aj! To je! Na vedro tabaku! Hej! Výstor! Ty hajzel vyjebaný, čierku. Ty mozog vyjebe na hlavy hneď. Či ja by som rozprával? Hotovo to povedal! Sem poď! Jebe a Boha praženicu budeš hrať o 8 večer. To je čo toto? No teda Henžo je kokot, dôkota starý, ale toto sa mi ho nemôže stať. No teda toto som nevidel. Ja taky. No pozri, čo tu je. A jebenia vášho Boha, čo vy robíte se mnou? Čo hintá kurva dokáže človekom spraviť? Boha, nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Vy doplatíte na mňa. Ježiš Mária, aha, čo je tu? Jebať! Ty kurva cigánska špinavá vyjebaná. Špina! No jo. Nech šmoulu na pokoji, Gargameli, nebo budeš litovat! A vy špiny vyjebané, skôr. Chytí mi vyjebe do kojta nehra. Všetky! Nebudete ani vymačovať. A jebenia vášho Boha, čo vy robíte se mnou? Krista vyjebaného! Nožom ho zabijem bodákom. O 9:00! Žraloci vyjebaní! No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Teda toto je banda vyjebaná tu v tomto dome. Poď do piče odtiaľto! Jebenia váš Boha skurle vyjebaného! Najebaného! Vy múlivi! Špinavé! Vy múlivi! Špinavé! Už má dneska piči celý deň.